krásny deň, milí priatelia. Toto je rituál otvárania studničiek. Prelom mája a júna má magický charakter. Patrí tzv. Otváraniu studničiek, čarovnej zvyklosti, ktorú vo veľkom praktizovali starí Slovania v období Turíc. Našinci vtedy prinášali k studničkám rozmanité dary, a to kvôli tomu, aby si uctili duchovnú ríšu a aby im pomáhala. Počas mystických dní dominovala u našich predkov zelená farba. Do domácnosti sa nosili prúty liesky, lipy, brezy alebo buku. Najmocnejšie vlastnosti sa pripisovali lieske. Do príbytkov vnášala pokoj a harmóniu, no zároveň chránila pred zlom a zákernými ľuďmi. Negatívne sily vyháňali starí Slovania práskaním bičom. V týchto dňoch sa veľa kúpte. Zúžitkúvajte silu živlu vody. Zabezpečí vám komplexnú očistu.